Povieme si niečo o tom, ako vkladať video a audio súbory do našich Joomla stránok. Najskôr je treba stiahnuť si plugin, ktorý sa volá Allvideos. Nájdeme ho na stránke extensions.joomla.org a klikneme na Downloads. Keď scrollujeme trochu nižšie, nájdeme zipový file, ktorý je pre všetky verzie Joomly a stiahneme si ho. Prejdeme do administračnej časti našich stránok a prejdeme do rozšírení a inštalovať. Nájdeme si náš stiahnutý súbor a teraz sa plynulo presunieme do rozšírení Plugin Manager. Nájdeme si náš plugin Allvideos, to by mal byť asi Content. Áno. A musíme ho umožniť. Teraz sa ešte pozrieme, aké má možnosti. Tu si môžeme nastavovať šírku, výšku video rámu a tu máme napísanú cestu, kam vkladať videosúbory a tu je cesta k našim audiosúborom. Najskôr je treba si teda vytvoriť tieto foldre. Prejdeme do Site Media Manager a v zložke Stories vytvoríme novú zložku. Dáme vytvoriť folder. Tu budú v zložke video všetky naše videosúbory. Pokiaľ ale ide o video, ktoré je umiestnené na stránkach typu YouTube alebo Vimeo, tak tieto weby nám ponúkajú možnosť si proste jednoduchým spôsobom skopírovať zdrojový kód pre vloženie do našich webov. Následne popíšem, ako sa to robí. Skúsime si vložiť video do nejakého nášho článku. Otvoríme si článok a prepneme sa do zdrojového kódu. Nájdeme si napríklad na YouTube nejaké video, ktoré nás zaujíma a klikneme na tlačítko zdieľať a potom na tlačítko vložiť. Keď scrollujeme trochu nižšie, tu máme ešte možnosti šírky, výšky týchto frameov alebo si nastaviť svoje vlastné rozmery. Dáme si povedzme taký nie úplne najmenší rozmer a pravým tlačítkom klikneme na tento kus kódu a skopírujeme si ho. Takže ten kus kódu vložíme, prepneme sa naspäť, zase dočasne uložíme Apply. Pôjdeme sa pozrieť na web, ako nám to vyzerá. Pokiaľ
Máme video umiestnené iba na našom serveri, to znamená je len naše, nezdielame ho na YouTube ani nikde inde. Je potrebné ho nahrať cez FTP klienta do zložky, ktorú sme pred chvíľou vytvorili, do zložky video. Ako náhle ho tam máme, tak dokumentáciu, ktorú má plugin Allvideos. Klikneme si na Documentation. A keď scrollujeme trochu nižšie, je tu popis presný, ako vkladať kúsok zdrojového kódu do našich článkov. To znamená, máme video, ktoré má koncovku VMV, tak napíšeme takéto niečo. Toto je tá koncovka a toto je názov, ktorý skopírujeme presne z názvu nášho videa. Keď vložíme toto priamo do článku v textovom editore, následne uložíme článok a to video sa nám objaví na našom webe. Podobne je to aj s audiosúbormi, v ktorých je rozdiel jedine v tom, že ich nahrávame ich cez FTP do zložky názvom audio.